Niektoré praktiky, techniky sa udomácňujú v našich zboroch a ľudia už to nepovažujú za niečo, na čím by sa vôbec mali rozmýšľať, o čom by mali hovoriť, že nie je v poriadku. A problém je v tom, že si neuvedomujú, že vlastne my ako kresťania stojíme v dvoch ohrozeniach, ktoré súvisia s našim vzťahom Bohu, práve v súvislosti s všelijakými ponúkami, ktoré tu prichádzajú. A tie dve ohrozenia, to prvé ohrozenie je, nazval by som to okultné zaťaženie. Okultné zaťaženie znamená, že jednoducho otvorím sa určitej praktike, za ktorou stoja zlé mocnosti. A to, že sa jej otvorím, znamená, že vytváram priestor zlým duchom, diablovi, aby začal konať v mojom živote. A tá druhá oblasť je to, že s mnohými technikami a s mnohými relaxačnými a inými záležitosťami, k tomu sa ešte dostanem, je spojená určitá filozofia. A viete, bez tej filozofie to nefunguje. A pokiaľ nepríjmete tú filozofiu, tak nebudete mať účinok. A nebudete prežívať to, čo je vám sľubované. A tak sú kresťania, ktorí túžia po niečom veľmi silno a si povedia, no však je to iba filozofia. A iní povedia, však ja to, čomu sa teraz otváram, nebudem prevádzať, ja iba si nechám tým poslúžiť. A vznikajú dve situácie. Okultná zaťaženosť, to znamená posadnutosť, alebo druhá situácia, že vďaka tomu, že prijímam inú filozofiu do svojho života, tak to znamená, že prijímam iného Boha okrem toho, ktorý je Hospodin. Včera, keď som mal takže to je taký úvod hneď, aby sme mali nad čím rozmýšľať. Včera, keď som mal tú prezentáciu, prišiel za mnou chalán a hovorí, keď si hovoril o tých bojových umeniach, ja mám skúsenosť. A som povedal, tak povedz to svedectvo ľuďom. A povedal, nie, povedz ty, ja ti ho poviem a potom ty, čo chceš, tak si z toho vyber. Ja som si z toho vybral, viete čo? Bojové umenie, ktorému sa oddával, začalo meniť jeho osobnosť. A jednoducho preto, lebo filozofia, ktorú prijal, si vyžadovala to, aby neustále v rôznych obradoch, pri počúvaní hudby, pri nejakých sviečkách, pri nejakom svojom oltáriku, myslel agresívne. A postupne sa jeho osobnosť začala prerábať na človeka, ktorý sa stával agresívnym a tak, že tú agresiu stále bolo ťažšie a ťažšie zvládať. Ten príbeh toho chalana, toto je ten chalan, ktorý prišiel za mnou a povedal, toto bol moja situácia. A riešené to bolo tak, že povedal v istom okamihu po zápase ľudí o ňom, Kriste, čo som to urobil? Čo som to urobil tebe? Lebo pochopil, že tu nešlo iba o bojové umenia, tu nešlo iba o telocvik. Tu išlo o to, že prijal iného Boha, inú filozofiu, začal prijímať a toto začalo vážnym spôsobom premieňať jeho život. Ten chalan, o ktorom som vám včera hovoril, s tými bojovými umeniami, tučňučky, všetci sa mu vysmievali a on si povedal, budem najlepší. Viete, v tej rodine to vyzeralo tak, že keď on dosiahol vek 14, 15, 16 rokov, celá rodina na Vianoce sedela pri štedrovečernom stole a on mal v svojej izbe postavený oltár. Sedel v kimone, zapálené sviečky a tí ľudia sedeli tam a on mal svoj obrad. A jednoducho
On bol tak ponorený do tej filozofie a do tých meditácií a do tých techník, ktoré chcel zvládať, že vďaka tomuto sa otvoril tak tomu duchovnému svetu, že dostával nadprirodzenú schopnosť, nadprirodzenú silu. A keď som vám hovoril, že on robil kliky veľakrát na jednej ruke a boli to naozaj hodiny a on nebol unavený, to je pravda. A toto robil, keď bol neveriaci. Ale potom prišiel čas, kedy sa stretol s Kristom a viete, to bol jeden obrovský boj. Keď on odovzdával vládu Kristovi nad svojim životom, to bolo také niečo, že doslovne boj medzi diablom a Kristom v jeho živote. A keď on povedal tú vetu, lebo keď on bojoval v tomto všetkom a hovoril, Pane Ježišu, teba chcem do svojho života, mal pri sebe telefónny zoznam. Nie jeden, ale neviem koľko. To bolo bežné, proste, že on s tým trénoval. On celý ten telefónny zoznam, keď ten zlý proste bol v tom zápolení o neho, tak on ho celý takto zmačkal v svojich rukách. Takto ho rozmrvil na márne kúsky. Taká obrovská sila a obrovská energia bola v ňom, ale to nebolo z Boha. A keď proste bol oslobodený, tak stratil túto schopnosť. Tejto sily, tejto moci. O čo išlo? Išlo iba o obyčajné bojové umenia. Relatívne obyčajné. Bola v tom filozofia a cez tú filozofiu sa on otváral inému Bohu. A ten Boh mu niečo dal, ale ďaleko viac mu zobral. Takže, keď hovoríme o okultizme na Slovensku, v našej spoločnosti, tak okultizmus, to slovo samotné je latinský výraz a znamená tajomný, skrytý. Hej? Tajomný, skrytý znamená. A okultizmus, nebo okultisti veria, alebo okultizmus hovorí a majú pravdu, že povedľa tých klasických vedeckých dokázateľných síl, energií a iných zákonitostí existujú ešte zákonitosti, ktoré sú mimosmyslové, ktoré sa nedajú nejako zmerať, ktoré sa nejakým spôsobom nedajú posúdiť. Sú to neznáme sily a energie, ktoré duchovne a duševne vedia ovplyvňovať človeka. A tieto sily dokážu nejako tak seriózne vnímať ľudia, tzv. Mediálne typy. Média, ktoré dokážu proste zavnímať tie veci a potom to odovzdávať ďalej. Okultizmus je teda niečo, čo je tajné, pracuje s neznámymi mocnosťami a silami cez média a používa mágiu. Mágia vlastne znamená rituály. Viete, niečo je veľmi zaujímavé v službe Pána Ježiša Krista. Používal Pán Ježiš Kristus v svojom živote určité postupy pri tom, keď pomáhal ľuďom a uzdravoval ich a robil zázraky? No, používal. Používal, ale viete, čo je zaujímavé? Že on ich vždycky menil. Všimnite si, že on iba raz pomaže slepému oči blatom, do ktorého naplul. Iba raz urobí iné proste úkony. Lebo Pán Ježiš Kristus veľmi dobre vedel, v akom prostredí. Už vtedy on sa pohyboval v prostredí magickom, šamánskom, okultnom. A jednoducho, on keby robil určitým spôsobom, nebo uzdravoval, že by na to bol nejaký presný postup, tak by ho začali všetci opakovať a dodnes by boli ľudia, aj medzi kresťanmi, ktorí by ho opakovali a hovorili, nie v moci Božej a v zvrchovanosti Božej je tá sila, ale v tom,
postupe. Hej? A Ježíš, on už to vtedy vedel, ja mu tomu tak rozumiem, a preto sa vysmieva všetkým týmto magickým praktikám, pretože on na to nepotrebuje. Ale okultisti potrebujú mágiu. Keď sa dostaneme napríklad ku záležitosti zariekávania. Neviem, či ste sa niekedy stretli vôbec s týmto pojmom, že zariekávanie. V tom dedinskom prostredí na východe Slovenska a v takých tých perifériách, hlavne v tom dedinskom, sa to dosť ešte akože traduje. A viete, bolo niekedy čas, ja som sa s tým párkrát stretol, že ľudia napríklad mali bradavice na rukách. Hej, viete, niekto s tým má problémy. A bola taká rada. Nepoviem vám presne ten postup, aby ste to nezačali skúšať. To by ste robili veľmi zle. Ale bola rada, že o polnoci zober povraz, s tým povrazom niečo urob, potom s ním zasa niečo urob, potom ten povraz zakop pod rínu vášho domu a choď spať. A povedali by ste si, sranda. Lenže viete čo? To funguje. Keď to tí ľudia urobili, bradavice zmizli. Použili mágiu, určitý rituál, určitý postup, za ktorým bol a za ktorým stojí, mnohí by chceli povedať, Boh. Boh takto nekoná. Za ktorými stojí ten zlý. Všeličo funguje a k tomu sa ešte dostaneme. To, že to ešte funguje, hej, neznamená, že to je v poriadku. Neznamená, že my ideme za tým. Sú kresťania, ktorí to veľmi ako zjednodušujú a hovoria, že diabol nemá tú moc, aby robil takéto veci. To iba Kristus má túto moc a preto čokoľvek pozitívne, čo je dosiahnuté v mojom živote prostredníctvom akejkoľvek techniky alebo čokoľvek, musí byť od Boha. Pretože Boh je dobrý a dobro Boh koná. Diabol predsa nebude konať dobre. Len problém je v tom, že existuje tzv. Biela a čierna mágia, viete? A biela mágia je zameraná na robenie dobra. A čierna mágia, to je to vúdu a ďalšie veci, kde sa preklína. Neviem, nebudeme mať na všetko moc času, ale možno, že sa k všeličomu ešte dostaneme. To nie je vôbec nič nevinného. A v našej spoločnosti je vytvorená úžasná klíma. A teraz vám poviem pár bodíkov, o ktorých si myslím, nebo prečo si myslím, o čom si myslím, že v našej spoločnosti otvára dvere tomuto okultnému, magickému prostrediu alebo týmto mocnostiam a silám. Tá prvá vec je silná túžba ľudí po úspechu a bohatstve. Nikto mi nepovedzte, že by ste nechceli byť úspešní a majetní. A že ako mladí ľudia toto do istej miery neriešite, nielen mladí ľudia. Že to vôbec, akože všeobecne sa to rieši stále. Úspešný a bohatý. Hej? Ale úspešný a bohatý cez inteligenciu, cez tvrdú prácu, cez danosti budú iba naozaj tí najlepší. Alebo zlodeji. Hej? Ale my teraz sme na tej platforme tých, ktorí neprivatizovali a tých, ktorí ťažkou prácou proste to dosiahli. Ale existujú skratky. A tie skratky sa ponúkajú. Scientológia. Hej? Alebo to je proste veda, takzvaná